vážení a milí diváci, dámy a páni, 44 rokov má náš najlepší festival humoru a satiry Kremnické gagy, alebo ak chcete Kremnické gegy. Ja som sa do tohto festivalu tiež zalúbila pred mnohými rokmi. Bola som tam už aj prezidentkou, členkou poroty, ale najmä strašne rada tam pre vás hrám. A to každý rok. A ešte radšej sa pozerám na úžasných kolegov a kolegyne nielen zo Slovenska, z Česka, ale aj z ďalekého zahraničia. Milujem Kremnické gagy. Hurá!